Čaute cyklisti, predovšetkým tí rekreační ako som ja a tí, čo sú z Bratislavy alebo jazdia okolie Bratislavy. Dneska sa vydávam zasa na cestu tu po Malých Karpatoch. Začínam tuto medzi Partizánskou lúkou a Železnou studničkou pri tomto jazere peknom. No a dneska som si vymyslel takú asfaltovku, taký okruh bratislavský, kde odtiaľto vyrážam smerom na Biely kríž. Potom sa zveziem dolu do Jura pri Bratislave, tam navštívim jednu veľmi dobrú a moju obľúbenú reštauráciu. Pokračujem cez Ivanku okolo letiska, vrátim sa potom cez Petržalku a ja končím teda v Karlovke, sem sa vracať nebudem. To je trošku komplikované, ale skrátka idem takýmto spôsobom. Idem teda, ako som vravel, asfalt, je to zhruba 65 až 70 km, prevýšenie myslím, že okolo 400. Takže ak ste na to zvedaví, tak poďte so mnou. Hneď na úvod jedna zaujímavosť, na Železnej rekonštruujú nejaké jazera, takže nejaké, myslím, že dve sú vypustené, takto ich bežne nevidíte. No ale teraz už sa vydajme na cestu na Biely kríž, toto nejak obkecávať nebudem, to asi všetci poznáte, kto nepozná, nech si pozrie trebárs video, ako som išiel na Pezínsku babu, tam som sa o tom trošku viac rozvádzal a teraz si dajme len takú náladovku, kto nechce toto pozerať, nech to preskočí. No, takže som na Bielom kríži, moc sa tu zdržovať nebudem, dal som si len takú rýchlu tyčinku a nejaké pitie, čo som mal so sebou. Nebudem si tu dávať preto nič, pretože sa teším do Svätého Jura, do reštaurácie, kde si dám vynikajúcu rajčinovú polievku a fantastický černohorský rezeň. Je to tam moje obľúbené a keď ste zvedaví, tak poďte so mnou. Ale v každom prípade tu na Bielom kríži je to pekné, ale dnes ja pokračujem ďalej a fičím do Svätého Jura. Asi som bol dosť hladný, pretože tú cestu z Bieleho kríža do Svätého Jura som nejako zabudol natočiť. Ale sú tam hore ešte trošku také zvlnené malé kopčeky hore dolu a potom je to taký dlhý sešup, pekný zjazd až do Svätého Jura. No a toto už som v dedine. No takže som sa fajne najedol, tuto za mnou v tej reštaurácii, je to síce obecný úrad, ale tam ďalej vo dvore, ako ste videli, je tam veľmi príjemná reštaurácia s terasou a zakrytou ešte, takže sedíte si v tieni aj keď je teplo. Jedlo je tam veľmi dobré, ja tam chodím na ten Černohor, ale aj ostatní tam mali nejakú cesnačku v bosňaku a podobné veci, vyzeralo to všetko fantasticky. Len keď sem prídete cez víkend v čase obeda, tak rátajte s tým, že tá polhoďka sa tam čaká. No inak, ako musím povedať, že tento Júr je veľmi krásny, ja to tu mám veľmi rád. No a keďže mám potom Černohori plné brucho, potrebuje to nejakú kávičku, idem dať ešte zarobiť tuto jednej menšej krásnej kaviarničke, kde je aj zmrzlina. Zmrzlinu si síce nedám, ale kávičku si tam dám. Takže takáto príjemná kaviarnička tu je. Nadoval som tej káve. Zmrzlinu moc nemôžem, lebo laktózu nemôžem. A na ten Černohor sa mi to ani nejak nehodí.
takže tá kávička mi urobí dobre. No a vyrazil som ďalej. Nebojte sa, nepomýlil som sa, sú to zábery z tejto mojej cyklotrasy, pretože tu nám majú takú jednu špecialitku, že sa tu dá jazdiť bicyklom pod chodom pod železničnú stanicu. Nie je to oficiálna trasa, aj keď to tuším niekedy aj bola, ale tí, čo to poznajú, tak často túto možnosť využívajú. A keď vyjdete zo stanice, tak ak máte náladu, tak si môžete zablbnúť v tomto pumparku. No ale ja som išiel ďalej, ja na tieto veci nie som, takže smerom Šurský kanál a ideme ďalej smerom na Ivanku. Do you believe in love? Do you believe in shame? If love can conquer all, then why do we only feel the pain? I heard you speak my name, heard you sing in the stone, maybe heard you laughing in a line of static on my telephone. Táto cesta z Jura do Ivanky je veľmi pekná a vďaka teda kompetentný za to, že to tu postavili už teraz je dokonca nejaká vynovená, lebo bola už prerastená koreňmi a bola hrbolatá. Tento betón je občas trošku taký akoby roletový, ale to sa dá prežiť. Určite bude mať dlhšiu trvácnosť. Ale na čo by som chcel kompetentných upozorniť, tak na túto maličkosť. Rozchádzajú sa im tu patníky. Ono by človek povedal, že je to blbosť, ale môže sa stať, že keď človek nejakým spôsobom oproti ide viacej cyklistov, vyhýbajú sa alebo neviem čo, urobí nejaký manéver, že trošku vybočí z cesty. Keby tam bola tráva, no tak vybehne do trávy a buď tam zastaví alebo niečo, ale ako náhle vbehne do tohoto rigola, tak si nechutne rozbije hubu. No, to som si skoro úplne istý, ak sa nedoláme. Tak neviem, prečo sa tie patníky nejak takto rozchádzajú, či je to úmyselne ako odvod vody, čo je asi blbosť, ale toto je za mňa veľmi nebezpečná vec, ozaj. A myslím si, že s týmto by mali niečo robiť, kým tu nedojde k nejakému úrazu. A to nie som nevymýšľam nejaké hlúposti, ale mám už niečo najazdené a keď do takejto rýhy sa vám dostane koleso, tak to je určite držkopád. Ale cesta je to krásna a ja pokračujem ďalej. Kúsok ďalej je priecestie v Ivanke, kde ďalej sa dá ísť popri Šurskom kanáli. Toto je Šurský kanál, ale nie je tam už asfaltka alebo betón, je tam cyklochodník po tráve a ja, keďže som si nezobral dneska horský bicykel odpružený, tak zvolím cestu okolo Štefánikovej mohyly, pretože tam je betónka, síce trasie, ale menej to drnca jak na tom teréne. Takže pokračujeme ďalej. No a to som sa popri letiskovom plote už dostal až k Malému Dunaju. Toto je jedno také zaujímavé miesto, pretože tu v podstate kúsok odtiaľ končí vzletová pristávacia dráha a veľa ľudí sem chodí posedávať a pozerať, ako sem pristávajú a odlietajú lietadla. Toto je už vstup do Vrakune, kde je v podstate jediný kúsok asi 500 metrov, ktorý na tejto trase vlastne nie je asfalt. Takýto tam je chodník, musí sa to pretrpeť, dá sa to obísť asi aj cez dedinu, ale s týmto bicyklom sa to dá zvládnuť. Keď vyjdete z tohto lesíka, tak hneď na ľavej strane máte veľmi dobré občerstvenie, výborne sa tam sedí, majú tam výborné zákusky, je to na veľmi príjemnom mieste hneď pri Malom Dunaji.
No a ďalej som pokračoval, normálne to išlo táto cyklotrasa popod mostík a išlo to po ľavej strane vlastne Malého Dunaja, ale ja som to skúsil po druhej strane, lebo som vedel, že tam je nejaký parčík a bol som veľmi príjemne prekvapený, ten park bol ozaj nádherný. A hoci tam bolo dosť ľudí, čiže musel som kľúčkovať, som sa čudoval, že po mne nikto nič nehodil, ale asi sú tu zvyknutí na to, že tadeto bežne cyklisti nejakí chodia, teda asi nie rýchlo cyklisti, ale dá sa tadeto na bicykli prejsť a nikto na vás frflať nebude. Zasa tu máte občerstvenie, ak by ste sa zabudli zastaviť tam pri tom Malom Dunaji. A čo je tu taká zvláštnosť, je tu veľmi zaujímavá rozhľadňa. Táto rozhľadňa totižto nevyčnieva ani spoza vrcholkov stromov, čiže pozeráte tak akorát na vtáky okolitých stromov, čo je veľmi zaujímavé. Ale asi bolo treba niekde minúť peniaze. Naspäť na tú obvyklú cyklotrasu sa dostaneme takýmto pekným mostíkom cez Malý Dunaj. A ďalej popri brehu Malého Dunaja takouto krásnou cestičkou, ja ju mám veľmi rád, určite ju viacerí z vás, ktorí bicyklujete okolo Bratislavy, poznáte. Táto vás privedie prakticky až k prístavom k Dunaju. Tu máme prakticky vlastne začiatok Malého Dunaja, takže takto to tu vyzerá. A kúsok ďalej sa nachádza dunajská legenda, ktorá sa volá Raketa. A tuna je jej miesto odpočinku. A ešte kúsok ďalej, hned pod cyklocestou je jeden bufetík, kde som sa zastavil prvýkrát, ale môžem len odporúčať. No, takže sme prakticky u konca na tejto mojej trasy. Som pod mostom Lanfranconia, teda pokračujem ďalej, Karlová Ves a ešte hore 100 metrov na dlhé diely. Tam ale vyšľapať nemusíte. Záleží na tom, kde ste začínali. Ak sa chcete vrátiť na Partizánsku lúku, tak to je v podstate týmto smerom. Aktuálne, myslím, tam bola dlho rozbitá tá cyklocesta, neviem v akom stave je teraz a kedy to pozeráte, ale predpokladám, že už by mohla byť snad dokončená. Takže treba sa vrátiť týmto smerom, ak by to nešlo, bude treba obísť vlastne Sitinu alebo nejakým týmto spôsobom, aj tak sa dá. No ja teda vlastne túto končím. Čo sa týka tej trasy, ja si myslím, že je to veľmi pekná trasa. Je to v podstate kompletne asfalt, čiže vhodné prakticky pre všetky bicykle. Dá sa povedať aj galuskáče by to prešli až na ten jeden úsek vo Vrakuni, ale ten sa dá obísť. No a čo sa týka nejakých výškových profilov, tiež žiadny zabijak, ale mierne je to niečo, že si aj zamakáte, takže si myslím, že tí, čo chcú aj trošku makať, aj prídu na svoje. Výhodou je, že v podstate je tam kopec bufetov naozaj, takže ak treba nabrať sily alebo niečo tam zanechať, tak sa v podstate dá každú chvíľku aj toto. No ale než sa rozlúčim, ešte by som chcel sa vrátiť k môjmu bicyklu, že na čom som vlastne dneska išiel. Není to žiadny zázrak, práve naopak. A poďme sa teda pozrieť na tom vlastne, na to, že na čom som to dneska vlastne išiel. Takže je to v podstate takýto moja starina Merida Slick Rock. Tento bicykel som kúpil,
keď vlastne Cactus Bike začínal v jednej bytovke a mali tam na sklade asi 5 bicyklov a z toho jeden bol tento. Cactus Bike už zanikol a tento bicykel stále jazdí. Tak v podstate vidíte to, že chcem povedať tým aj to, že ak si myslíte, že máte napríklad nad 50 rokov, že už sa to nedá, alebo že máte starý bicykel a že potrebovali by ste nový, nepotrebujete. Dá sa aj v našom veku a dá sa aj na starých bicykloch, len si ich treba dať trochu dokopy, aby sa na ne dalo spoľahnúť. A ja v podstate, ja ho mám veľmi rád, už som myslel, že ho dám niekoľkokrát aj preč, ale je mi to veľmi ľúto, pretože ten bicykel je vlastne celohliníkový, je veľmi ľahký, neodprúžený, tým pádom je vlastne riadidlá sú nízko, čiže je tam aerodynamický posed. Nainštaloval som aj klasické poznávacie znamenie dôchodcov, štandardný nosič s taškou. Hoci nie som dôchodca, ale už som vo veku, kedy nepotrebujem frajeriť, ale skôrej mám rád pohodlie a do tej tašky nahádžem čo chcem a bicykel to vezie. Dokonca dneska som si dal aj blatníky, ktoré mi boli viac na oštaru, lebo ten pred nimi stále padal. Ale keďže bolo také daždivé nejaké obdobie a tiež si myslím, že frajerina nie je by od blata, ale radšej len od vody, tak som si to dal a ja sa už za to nehambím. Sú na tom čelusťaky, tie brzdia úplne na asfalte, úplne krásne, takže niečo riešiť. A v podstate hovorím, ten bicykel mám veľmi rád, tak ako je, a po asfalte s hladkými gumami ide skoro ako gravel, by som povedal. Na čo kupovať nový, keď tento mi krásne slúži? Takže na dnes to bude už asi naozaj všetko. Ak máte radi jazdu na bicykli a jazdíte niekde Bratislava okolia, ste zvedaví na nejaké nové typy a trasy, tak si dajte hlavne odber. Možno vás niečo osloví, kade budem jazdiť ja. Teraz sa budem snažiť trošku v tomto sa zlepšiť a zasa urobiť nejaké video. Takže zatiaľ sa majte.